Dámy a páni, Slovenky a Slováci, ak vám zlodej ukradne peňaženku a vy si ju vezmete späť, ste takisto zlodejom? Nie. Len ste si zobrali naspäť to, čo je vaše. Aj my, statoční a slobodní ľudia v dnešnej dobe, si chceme zobrať iba naspäť to, čo nám zlodej Matovič ukradol. Zlodej Matovič ukradol Slovákom právo slobodne sa rozhodovať. Zlodej Matovič ukradol Slovákom slobodu vo svojej podstate. Zlodej Matovič ukradol Slovákom nádej a vieru v lepšiu budúcnosť. My nechceme nič viac, iba to, aby sme o našom osude a osude našich detí a potomkov mohli slobodne rozhodovať. Nie dobrovoľne na silu, ako nám to posledné dni dokazuje táto Matovičova vláda. Pred niekoľkými rokmi jeden spisovateľ o vláde nacistov v Nemecku povedal veľmi peknú myšlienku, že 12 rokov vládli v Nemecku blázni, ktorí uväznili svojich dozorcov. Slovenky a Slováci, tieto slová, žiaľ, sa hodia presne aj na súčasnú dobu, na dnešné dni v našom štáte. A našou úlohou je tých bláznov pochytať a dozorcov oslobodiť. Inej cesty niet. Ďakujem vám.